Môj syn Alex má 4 roky a sme vedení ako DMO. Navštevovali sme rôzne zariadenia, rôzne rehabilitačné centra, až pokiaľ som na internete nenašla Renonu. Čo sa týka Renony, tak od prvého pobytu Alexík mal veľmi krásne úspechy a po každom pobyte napreduje. Prvýkrát sme z Renony sa vrátili s veľmi krásnou slovnou zásobou. Alexík začal používať pravú ručičku, ktorú do tej doby mal relatívne, ju vedel akože šetriť, šanovať, nepoužíval ju. Ustali sme pri výťahu. Ďalšie pobyty za každým nám priniesli dačo nové. Čo sa týka vrečovej oblasti, veľmi krásne napreduje. Jemná motorika sa veľmi zlepšila. Aj staviame sa na nôžky, už dokážeme pár krokov, dá sa povedať, za pomoci, ale urobiť. Do tej doby sme nepoužívali, vlastne nevedeli sme chodiť ani nič podobné. Alexík zostal už dá sa povedať po druhom pobyte Renony veľmi vnímavý človečík, ktorý sa úplne zaraďuje do normálneho bežného života. A i tieto Vianoce, čo sme mali, boli najkrajšie Vianoce, pretože prvýkrát ich prežíval ako úplne zdravé dieťatko. Poď ešte až na podušku. Až na podušku. Renona je rehabilitačné centrum, ktoré vie pomôcť ľuďom, ako je Alexík, pohybovým ústrojenstvom, ktoré majú poruchy. A taktiež sú veľmi ľudskí, čo musím prizvukovať, že sú to super ľudia, ktorí svoju prácu neberú ako povinnosť, ale ako záľubu. Vedia si získať srdiečka detí. Môj Alexík napríklad veľmi plakával pri cvičení. Teraz nemám problém s ním nechať ho cvičiť úplne sám, s tým, že sa teší na cvičenie a má rád celkovo celý tým kolektívu, celú Renonu. Už viackrát som sa snažila Renone poďakovať za všetko, čo pre môjho syna urobili a ešte urobia. Som o tom presvedčená, že ho postavia na nôžky a jedného dňa Alexík z Renony odíde po vlastných nohách.